Slovensko má Grécku požičať 300 miliónov eur, aby neskrachovalo. Mnohí sa pýtajú, prečo krajina, v ktorej je priemerná mzda 744 eur, bude zachraňovať štát, v ktorom priemerná mzda prevyšuje 2000 eur. Ministerstvo financií hovorí, že ak Grécku požičiame, tak vlastne na tom zarobíme. A teraz Boris, pozor. Lebo úrok, za aký my požičiame 300 miliónov Grécku, je vyšší ako úrok, za aký si požičiame my, aby sme požičali Grécku. Jasné. Tak. Ja sa pýtam teraz, pretože nerozumiem tomu, prečo si priamo nepožičajú Gréci tam, kde si my musíme požičať, aby sme im mohli požičať. Toto mi usvedčujete. Sme to upresnili, že prečo si Grécko požičiava od nás, prečo si nepožičiava od toho, kto požičiava nám, a ten, čo požičiava nám, má menší úrok, ako je úrok, ktorý my, za ktorý my požičiame Grécom. Áno? Potom tí, čo požičiavajú nám, aby sme my mohli požičať Grékom, si možno tiež budú musieť požičať od niekoho, lebo tiež nemajú peniaze. Áno. A potom tí, čo požičiavajú... že tí, čo požičajú tým, čo požičajú nám, aby my sme mohli požičať Grékom, to budú tí Gréci. A teraz tiež sa pýtam, že prečo si požičiavajú? Pretože veľa míňali, alebo chcú veľa míňať a prečo si požičiavajú? A hlavne preto, nemôžeme dopustiť, aby grécky dôchodca mal trikrát väčší dôchod ako náš. Boris, požičaj mi.